Nachádzame sa na prírodnej tribúne E, hneď za druhou zákrutou, ktorá je veľmi rýchla, najrýchlejšia na Slovakia ringu. Dosahujú sa tu rýchlosti cez 200 km za hodinu a je veľmi dôležitá, pretože si piloti pripravujú útok na druhý horizont, kde je pomalá zákruta, kde sa predbieha. A takisto si to tribúny krásnej je vidieť aj technickú časť, najpomalšiu zákrutu číslo 8, kde sa ide len okolo 80 km za hodinu, takže aj tam sa predbieha. Takže podľa mňa pekná tribúna, prídite, farebná, krásna, poďte.